Koncom mája roku 1959 sa na Krajskom súde v Žiline uskutočnil jeden z najabsurdnejších politických procesov druhej polovice 50. rokov. Pred trestný senát sa postavilo 7 členov redakčného vedeckého kolektívu Prvej slovenskej všeobecnej encyklopédie, príručného encyklopedického slovníka, ktorého vydanie sa od roku 1953 pripravovalo na pôde Matice slovenskej a vo vydavateľstve Osveta. Martinské národno-kultúrne centrum sa stalo predmetom záujmu pražských centralistov už v roku 1957. Zámienkou na jeho likvidáciu sa stala pripravovaná slovenská encyklopédia, ktorú v Prahe vnímali ako prejav zmáhajúceho sa slovenského nacionalizmu. Vyčítali jej, že bola údajne preplnená postavami umelcov, vedcov a politických predstaviteľov z kapitalistických krajín, no na druhej strane v nej bolo veľmi málo hesiel venovaných osobnostiam zo Sovietskeho zväzu. Potom nasledoval útok na vedúceho redakčného kolektívu a významného slovenského sociológa Alexandra Hirnera, ktorého najskôr prepustili z vydavateľstva a 23. decembra 1958 ho zatkli. V nasledujúcich týždňoch skončili vo väzbe aj jeho 6 spolupracovníci. František Oktavec, Ján Oleksa, Eduard Tvarožek, Jozef Telgársky, Ľudovít Januška a Štefan Veselý. Ich vyšetrovanie vykonávali príslušníci Krajskej správy ministerstva vnútra Žiline, pričom priznania vyšetrovaných získavali pomocou psychického nátlaku a dlhých nočných výsluchov. Tak sa im podarilo vykonštruovať protištátnu skupinu, ktorej členovia údajne sabotovali vydanie encyklopédie, podvracali republiku a obohacovali sa vyplácaním neoprávnených autorských honorárov. Hlavné pojednávanie s obvinenými sa uskutočnilo v dňoch 26. až 28. mája 1959. Jeho cieľom nebolo len odsúdenie obvinených, ale aj celkové zastrašenie kriticky naladených príslušníkov inteligencie. Alexander Hirner bol napokon odsúdený na 13 rokov odňatia slobody, ostatní členovia skupiny na tresty odňatia slobody v trvaní od 7 do 1,5 roka. V priebehu prvej polovice 60. rokov boli odsúdení encyklopedisti postupne prepustení na slobodu a v roku 1968 rehabilitovaní.